Spevačka. Slovenský kultúrno-osvetový spolok Šafárik v Topanovciach sa môže pochváliť svojou aktívnou účasťou takmer na všetkých festivaloch a podujatiach. Hoci málo početní, s početnými problémami Šafárikovci z Dobanoviec sa vždy snažia predstaviť svoje mesto a svoj spolok ako len najlepšie vedia. Preto aj v tomto roku na rozospievaný striem spod ich strechy prichádzajú dve speváčky. Čo chvíľa sa predstaví Iva Smišeková, dcéra prvého slovenského učiteľa v Dobanovciach a v jej predniese si vypočujeme piesne Aká to ruža trojaká a Červené jablčko. Thank you.